Tomáš? Dianka, čo by si robila, keby som neprišiel večer domov? Nič. Ráno by si videl. Na jedno oko. No, dobre. Diana? Áno, aha. Tomáš, čo by si robil, keby ma uniesli? No, prečo? No, čo by si robil, keby ma uniesli? No, tak neviem teraz, Dianka, záleží na tom. Áno, záleží. Chcem vedieť, hej, čo by si urobil. A prečo ťa uniesli? Kvôli peniazom. Ale vy ty hovoríš, že nemáš peniaze. Máte problém s peniazmi? Nie. Tvojim peniazom, samozrejme. Ja, áno, no iba ak tak, lebo ja som úplný Rockefeller. Vieš čo, snažím sa s tebou viesť normálny dialog. Ne, ja. Dobre, tak chcú za mňa približne 50 000 eur. Čo urobíš? 50 tisíc? No, tak to by som išiel na políciu. Ale čo, nemôžeš ísť na políciu, veď by ma zabili. No, tak ale... Držia ma tam hladnú, smednú. No a chcú 50 000 eur do 24 hodín. Čo urobíš? Hladnú a smednú? Mhm. Tak to by som asi ešte pár hodín počkal. Čo, prečo? Lebo keď ty si hladná smedná, do 3 hodín mi volajú, že mi dokonca zaplatia, keď si pre teba prídem.